Kto boli ženy, ktoré nás vychovali? Až keď som sa stala matkou, uvedomila som si, ako veľmi sa podobá mojej mamke. A hoci som sa usilovala neopakovať spôsob výchovy, ktorý mal svoje nedostatky, materská každodennosť ma utvrdila, že chtiac nechtiac nasledujem vzorce, ktoré som si osvojila v detstve. Pretože deti zväčša nepočúvajú, čo rodičia hovoria, ale nasávajú, čo robia. Myslím, že užitočnejšie, ako sa voči rodičom vymedziť, je pokúsiť sa rozumieť okolnostiam, ktoré ich formovali. Zvykne sa hovoriť, že strom vyrastie vysoko len vtedy, ak má silné korene. V audiodokumente, ktorý pripravujem, sa budem zhovárať so ženami a mužmi z predošlých generácií, pretože ma zaujíma, ako žili. Budem sa pýtať, s kým v detstve trávili najviac času a ako to vyzeralo, keď sa hrali. Ako si vyberali partnerov a či sa s manželom alebo manželkou mohli zhovárať rovnocenne. Kto im pomáhal s výchovou detí? Mohli si dovoliť prejaviť únavu alebo hnev? A čo nám vlastne odovzdali?